Keď cestoval spisovateľ Anton Pavlovič Čechov ako člen komisie lekárov na ostrov Sachalin preskúmať životné podmienky miestnych väzňov, zastavil sa aj v malom mestečku G v Skej gubernii. Do mesta dorazil podvečer, slnko sa už pomaly schyľovalo k západu a keďže mestečko nebolo ničím zaujímavé, Anton Pavlovič sa rozhodol navštíviť miestneho lekára, ktorého mu ešte v Petrohrade odporúčili k spoločný známy L. Lekár sa volal Grigorij Šikulín, bol to starý mládenec a býval v priestrannom drevenom dome s terasou na konci mestečka. Bol to na prvý pohľad veľký mrzút. Keď k nemu Čechov došiel, práve bol u neho na návšteve miestny učiteľ, človek mimoriadne nepeknej tváre a ešte nepríjemnejšieho zápachu. Čechov lekára pozdravil od ich spoločného priateľa L, no Šikulín len čosi zavrčal na pozdrav a pokynul Čechovovi, aby sa posadil na terasu vedľa učiteľa. Sám zmizol v útrobách domu, odkiaľ sa po chvíli vrátil so samovarom. Z terasy bol výhľad na nedaleké jazero s krdľami sťahovavých vtákov. Bol tam nádherne. Čechov sa čudoval, ako sa môže stať človek v takomto nádhernom prostredí takým mrzútom, akým bol Šikulín. Hodnú chvíľu sa obaja lekári dívali mlčky na jazero. Čudácky učiteľ trel celý ten čas s tenkým drôtikom o malý pilník. Drôtik pritom vydával zvláštny pisklavý zvuk, ktorý šiel Čechovovi na nervy, ale učiteľa zjavne uspokojoval. Ako Čechov kútikom oka pozoroval, čoraz viac nadobúdal presvedčenie, že je to blázon, lebo pri najmenšom človek veľmi chabej inteligencie. Čechov sa snažil rozprúdiť rozhovor so Šikulínom rozprávaním o svojej ceste, o zážitkoch a pozorovaniach, ktoré si počas putovania zaznamenal do svojho denníka, ale jeho príhody nechávali domáceho pána celkom chladným. Občas sa dokonca nad nejakou cestopisnou poznámkou len pohrdavo uškrnul, ako by to považoval len za celkom bezvýznamnú taliafatku a zbytočné márnenie času. Čechov mal dojem, že napriek Šikulinovmu lekárskému diplomu má pred sebou mimoriadne obmedzeného hlupáka s veľmi úzkým životným obzorom, pre ktorého cestovanie je len panské huncúctvo. Asi ma považujete za mimoriadne obmedzeného hlupáka s veľmi úzkým životným obzorom, pre ktorého je cestovanie len panské huncúctvo, povedal Šikulín odrazu. Nehnevajte sa na mňa, ale pre mňa je cestovanie skutočne šialenstvom. Ak dovolíte, Anton Pavlovič, vyhranení ľudia podľa mňa necestujú. Sú dve skupiny ctihodných ľudí, ktorí nikam necestujú. Na jednej strane sú to dokonale vyrovnaní ľudia. Myslíte si, že buddhistický mních meditujúci v riedkom vzduchu nad podstatou všehomíra považuje za svoj handicap, že v živote nevidel naše mestečko? Na čo by mu to bolo? Ani Kant sa celý život nepohol z kráľovca, ak mi všetci tí cestovateľa prinesú zo svojich ciest aspoň niečo z polovice tak chytré, ako kritika čistého rozumu, začnem cestovať aj ja. Povedal Šikulín a odmlčal sa, aby dolial prekvapenému Čechovovi čaj. Anton Pavlovič musel usnať, že sa ohľadne Šikulínovej inteligencie mýlil a že ho možno dnes večer čaká celkom príjemný a poučný rozhovor so síce mrzutým, ale za to ščítaným a rozľadeným človekom. Čechov sa chcel ospravedlniť za svoj predsudok, ale v tej chvíli ho bodol do ruky akýsi neznámy druh hmyzu. Čechov ho mohutným plesknutím zabil. Učiteľa, ktorý ešte stále šúchal drôtikom o tenký pilník, tento drobný incident konečne vytrhol z jeho zaujatia drôtikom, pozrel sa na Čechova, vydal zo seba zvláštny zvuk, ktorý mohol vyjadrovať jedine uspokojenie, a z ešte väčšou vervou sa vrátil k svojmu drôtiku. Aby som sa vrátil k vášmu cestovaniu, pokračoval ďalej Šikulín. Necestujeme ani my, ľudia prežívajúce svoje existenciálne odsudzenie dostatočne do hĺbky na to, aby sme sa ako cudzinci cítili všade. Nemáme preto dôvod cestovať. A chcem pozorovať cudzinca s čudnými zvykmi životu, ktorého vôbec nerozumiem, stačí sa mi ráno pozrieť do zrkadla. Prečo by som kvôli tomu cestoval? Neurazte sa, Anton Pavlovič, ale cestovať potrebujú len neurotickí malomeštiaci, ktorí dúfajú, že vďaka cestovaniu uniknú svojej vrodenej obmedzenosti nude a zmúdrejú. Ale čo je to za nezmysel dávať cestovanie do súvisu s múdrosťou? Stavím sa, že o takých 200-300 rokov budú najviac cestovať americkí vysokoškoláci a japonskí dôchodcovia. Obávam sa, že ani jedna z týchto skupín nebude vykazovať známky nadpriemernej inteligencie. Dokonca sa bojím, že jedna skupina sa bude vyznačovať vysokou mierou masovej streľby do vlastných radov a tá druhá bude patriť k spoločnosti s najvyššou mierou samovráž na svete. No a vôbec by som sa nečudoval, keby to súvislo práve s ich posadnutosťou cestovaním, lebo
Okamžite s tým prestaňte, Fiodor, vykrikol zrazu Šikolin a plesol sa rukou po krku. Na jeho krku sa zjavila krvavá škvrna po čiernom chrobákovi, ktorý mu tam už hodnú chvíľu cical krv. Čechov si až teraz všimol, koľko podobných čiernych chrobákov lezie po drevenom stole, zábradlí a dláške terasy. Šikulín vytiahol učiteľovi z rúk drôtik aj s pilníkom a podráždenie ich odhodil do trávy pod terasou. Prepáčte, Anton Pavlovič, ale Fiodor je amatérsky biológ, obrátil sa lekár na Čechova s vysvetlením. Doma má veľa kníh o prírode. Kým ste prišli, chválil sa mi, že v jednej Darwinovej knihe sa dočítal, že trením drôtika o pilník možno vylúdiť zvuk, ktorý sa podobá ľúbostnému cvrkotu istého druhu cikády. Samčeky toho druhu cikád vraj týmto zvukom lákajú k sebe samičky. My tu cikády nemáme, ale Fiodor to chcel vyskúšať na našich úskoškách a samičky úskošiek, podobne ako samičky komárov, cicajú krv. Takže všetky tieto odporné chrobáky sú samičky, ktoré sa chcú s nami páriť, povedal pobavený Čechov. A prstom vylovil zo šálky s čajom čiernu chrobáčicu, ktorá sa tam topila zbodnutá milostnou vášňou. Učiteľ Fiodor so širokým úsmevom prikývol. Zjavne bol spokojný, že jeho pokus s drôtikom funguje. Ak sa nemýlim, je to už 34. živočíšny druh, ktorého samice dokáže k sebe Fiodor prilákať. Je to človek s najväčšou sexuálnou príťažlivosťou na svete, povedal doktor Šikulín bez náznaku úsmevu. Aby jeho slova potvrdil, škuľavý učiteľ zamastenej košily sa postavil k zábradliu a začal smerom k jazeru vydávať zvláštne zvuky, vďaka čomu zase očosi viac pripomínal blázna. Vždy, keď príde Fiodor na návštevu, musím uviazať svoju sučku v kúvolni, pretože Fiodor ju dokáže priviesť do šialenstva. Čo si jej vždy strčí pod ňu fák a ona sa okamžite začne hárať. Raz dokonca namiešal také ostré pižmo, že do dediny to prilákalo 4 rozrušené medvedice. A raz, keď nás tu v zime prikvačil hlad, Fiodor začal chrochtať smerom k hore a prilákal rovno sem pod terasu veľkú jelenicu, hoci čas párenia bol ešte ďaleko. Zastrelili sme ju rovno z terasy a zjedli spolu s dedinčanmi. V tej chvíli sa na terase začali zlietať malé žlté vtáčiky, ktoré Fiodor privolal svojimi zvukmi od jazera. Boli to samičky, ktoré sa chceli páriť, ale keď videli, že nie s kým, začali zobať chrobáčice na terase. Možno ich zobali z ľadu, možno však zo žiarlivosti ako svojej sokyne v boji o Fiodorovú pozornosť. Alebo, a táto možnosť bola najpravdepodobnejšia, samičky vtákov kompenzovali citové sklamanie predaním sa, rovnako ako ľudské. Každopádne Šikulín i Čechov boli radi, že ich škuľavý učiteľ zbavil svojimi zvodcovskými schopnosťami nepríjemného hmyzu. Učiteľ sa znova len spokojne zazúbil, hrdý na svoju sexuálnu príťažlivosť. Čechov si pozornejšie prezrel jeho nepeknú tvár. Tentoraz s oveľa väčším záujmom ako na začiatku svojej návštevy, a v mysli sa mu vynárala nová humoristická poviedka, ktorú chcel hneď ráno poslať svojmu vydavateľovi do Moskvy. V padajúcom šere sa usmieval popod nos, keď si predstavil pobavenie Petrohradčanov a Moskovčanov, keď si prečítajú o čudáckom vidieckom učiteľovi, ktorý vie prilákať samičky 34 živočíšnych druhov, no práve táto bizarná schopnosť milostne očariť samičky zvierat odrádza od neho všetky ženy v mestečku, takže učiteľ musí tráviť dlhé osamelé večery na terase s mrzutým lekárom, tie starým mládencom. Čechov chcel akurát stať a ospravedlniť sa na neskorú hodinu, aby sa mohol vrátiť do hotela a ešte začerstva načrtnúť do zošita prvú verziu poviedky, keď sa s tmy ozval hlas. Kde si toľko, Fiodor? Večera je už dávno na stole. Na terasu vyšla mladá žena, ktorá Čechovovi vyrazila dých. Olga Kniperová bola vedľa nie len tuctová provinčná chudera bez štipky pôvabu. Pod jednoduchým odevom sa krásavici vzdúvali pevné prsia, tvár mala dokonale súmernú, plavé vlasy jej padali na chrbát. Čechov mal čo robiť, aby sa na ňu nevrhol. Zdalo sa, že podobný problém má aj doktor Šikulín, ktorý sa nešikovne snažil zakryť novinami vzdúrenie svojej mužnosti. Žena prešla k učiteľovi Fiodorovi, pohľadila ho po mastných vlasoch a skôr, ako sa stihol Čechov spamätať, zmizla zlakliesnená do učiteľa zase v tme. Na terase sa rozostilo ticho. Ona bola jeho tretí živočíšny druh poradí, povedal ticho Šikulín do tmy, ktorá padala na terasu. Predtým som bol sem zasnúbený ja, dodal ešte. Čechov si len niečo mrzuto zašumral popod nos. Hviezdy nad hlavou, šumenie nedaleko lesa i spev stehových vtáku na jazere, to všetko zrazu neskutočne sralo. Potom už nepovedal nič Šikulín ani Čechov a obaja sa len mrzuto pozerali do tmy pred sebou.
Ďakujem.